Martinko, máš aj ty nejaký obľúbený vtip? Mám. A tak lev si povedal, videl tam žirafu, tak prišiel ku nej a hovorí: žirafa, kto je tu kráľ? A žirafa vraví: ty, lev. Šiel ďalej, tam videl opicu na strome, prišiel: opica, kto je tu kráľ? No ty, lev, ty si tu kráľ. Omre išiel ďalej, spokojný, videl tam antilopy sa pás. Antilopy, kto je tu kráľ? Antilopy, ty, lev, ty si kráľ. No tak takto chodil a zrazu videl slona. A povedal si, prišiel, postav sa pred slona, hovorí: slon, kto je tu kráľ? A slon chytil, teda zdvihol ten svoj veľký chobot, schmatol toho leva, šmaril ho 200 metrov. Lev letel vzduchom, tam bolo nejaké kamene, alebo čo tam sa na to otrieskal, obil. Po chvíli sa lev doplasí k tomu slonovi, dobitý, dokrvavený, dolamaný. Príde a hovorí mu: počúvaj, slon, nemusíš byť hneď nervózny, keď niečo nevieš.